Postaviť raketu, ktorá vyletí hore, je celkom jednoduché. Ale postaviť raketu, ktorá sa sama riadi, odoláva vetru a letí presne tam, kde je prikáže kód, ktorý sme si sami napísali, to už je úplne iná liga. Veľa ľudí si myslí, že na to potrebuje veľký rozpočet alebo roky študovania. Pravdou je, že dnes vám stačí odhodlanie, triedlačereň, mikrokontroler za pár eur a naše videá. V tejto sérii vás prevedem kompletným procesom stavby rakety s aktívnou stabilizáciou. Od prvého riadku kódu až po moment, kedy sa raketa odlepí od zeme. Ak vás niekedy zaujímalo, ako funguje teória v praxi, ste na správnom mieste. Poďme na to. Čo sa vlastne naučíte? Celú túto cestu sme rozdelili do 9 epizód. Nebude to len o tom, že niečo zlepíte dokopy. Pôjdeme do hĺbky. Rozoberieme si fyziku a PID reguláciu. Ide o mozog, ktorý hovorí rakete, ako sa hýbať. Pozrieme sa na software a hardware od výberu senzorov až po návrh vlastných plošných spojov, čiže letových počítačov. Chovanie rakety budeme simulovať v OpenRocket a analyzovať dáta z letu. Nakoniec si prejdeme stavbu samotného modelu a bezpečnú prípravu na štart. Väčšina modelárskych raket sú tzv. Pasívne stabilizované stroje. Majú krídelka, tie fungujú ako operenie na šipe. Keď raketa letí rýchlo, prúd vzduchu tlačí do krídelok a udržuje ju v priamom smere. Má to ale háčik. Ak nefúka vietor, alebo ak raketa letí príliš pomaly, napríklad tesne po štarte, krídelka sú nepoužiteľné. Naša raketa používa aktívnu stabilizáciu. Nemá krídelka, namiesto toho používa TVC, Thrust Vector Control. To znamená, že náš motor nie je upevnený napevno, ale je v takomto špeciálnom držiaku, ktorým hýbu dva servomotory. Ak sa raketa začne nakláňať doprava, počítač to v milisekunde zistí a vykloní motor tak, aby sa raketa sama vycentrovala. Je to v podstate neustále balancovanie pera na špičke prsta, len 100-krát rýchlejšie. Aby sme to dokázali, musíme o rakete vedieť komplet všetko. Nie je to len o váhe. Musíme poznať jej centrum ťažiska a niečo, čo sa volá moment zotrvačnosti. To je parameter, ktorý hovorí, aký odpor kladie raketa voči jej rotácii. Taktiež budeme merať presnú vzdialenosť medzi našim TVC mechanizmom a ťažiskom. Prečo? Pretože je to páka, ktorou budeme raketu ovládať. Aj malý pohyb spôsobí veľký účinok a práve na to musí byť systém pripravený a riadiť raketu veľmi presne. Nič nenecháme na náhodu. Skôr nezapalíme prvý motor a raketa poletí 1000-krát v simulátore. Budeme ladiť PID hodnoty vo virtuálnom svete, aby sme pri skutočnom štarte eliminovali riziko havárie. Následne vám ukážem, ako prepojiť raketu s webovou aplikáciou, aby sme po dopade mohli analyzovať každý jeden pohyb a zistiť, či náš kód reagoval správne. Toto je začiatok dlhej cesty. V následujúcom videu sa ponoríme do matematiky a fyziky a vysvetlíme si, čo to vlastne ten PID kontroler je a prečo je to najlepší kamarát každého raketového inžiniera. Ak sa chcete naučiť, ako skrotiť chaos a prinútiť raketu poslúchať, kliknite na ďalšie video alebo si rovno zakúpte náš raketový kit na stránke v popise videa. Toto bude ešte jazda a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.